Já vás vítám, přátelé, u nás na Severní Moravě, hlavně tady Janoše Horkoviče. Prosím tě, mohl bys mě představit, který hosty se k nám dovezl? Tak vedle mě je Sabo Attila. To je pán, který nám donesl jednu víziu, jak by se dala Středná Evropa financie dať v této mizerné situaci. Vedle něho je reprezentant Slovenskej republiky, pan Grožan Graner. On je tiež plno vizí, takže o tom teda ťažko poviem, ale takto v konci, ktorú k tému, keď sa človek s ním rozpráva, tak vždy má veľmi dobré nápady, že jak to by sa dalo zase spraviť taká spoločnosť, aby česť a úprimnosť a láska sa zase dostala do každodenného života. A za nami sú tu dvaja z Zagrebu z Chorvátska, ktorí sú tiež interesovaní na tom, aby sme vytvorili nejakú spoločnú budúcnosť, ktoré sa oplatí vlastne užiť príjemným životom. Takže tady máme pana doktora Alexandra Soltišik. No. A Zoran Kalinič. Ze Zagrebu, oba dva. Jeden pán je lekár a druhý je inženýr, letecký inženýr. Já jsem se dozvěděla, že jste tady přijeli také hlavně s tím, že jste nám chtěli představit vizi rošnové společnosti v Maďarsku a to, s čím se chcete s námi podělit. Takže jenom tak na úvod, máme tady teda odborníka, který nám vše zítra řekne. A my si připravíme nějaké otázky, protože hodně nás to zajímá teda, jakým způsobem se chcete ubírat. V České a Slovenské republice je těch vizí více než dost, hodně se liší jeden od druhého a kdo ví, jestli to všechno obsahuje potřeby člověka. Já doufám, jak jsme se posledně bavili, že jdete zhruba za tím stejným, že na prvním místě je ten člověk a jeho přirozenost. Hmm. A jestli dovolíš, Janoši, já bych se zeptala takovou otázečku. Lidé se mě ptají, že viděli tvoje videa, kde hovoříš jak o kořenech, vůbec různý teda společnosti, nebo to, co by nás mělo spojovat. A jedna z takových otázek je, některé lidi napadlo hned, tak prakticky, eventuálně, i když se chcete s námi podělit o to, takže proč bychom měli podpořit třeba to vaše sakrální království? Podívejte se, já jsem žil 25 rokov v Německu. Snad aj preto jsem troška odvážnější jako moji spoluobčani a čo sa týka Slovenska alebo Maďarska, lebo boli stále utlačení. Ja to tam môžem žiť tak, že ten utlak som tam necítil. A preto som troška odvážnejší ako ostatní ľudia. Ľahšie sa mi otvára ústa, keď sedím proti politickému opozičnému politikovi. Študoval som dlhé doby všelijaké spoločenské zariadenia. Tú demokraciu, ktorú poznajú európsky ľudia teraz už v Európe všade, aj vo východnej a západnej Európe, myslím, že to sme sa dosť zistili, že to je nezreformovateľný systém, čo nedokázal spraviť ľudí šťastným. A preto som začal skúmať, aké iné možnosti spoločenského zriadenia existujú. Som mal tú možnosť odcestovať skoro po celom svete, takže mal som možnosti sa orientovať aj v Taliansku, aj v Afrike, aj všade som sa troška popozeral a zistil som to, že spravidelnejšie spoločenské zriadenie ako to sakrálne kráľovstvo
čo má koreň v skytských časov, neexistuje. A nesmieme si predtým predstavovať nejaký feudálny systém. Tu sa jedná len o to, že tie princípy sme prebrali z toho sakrálneho kráľovstva a to sme sa pokúsili aplikovať na 21. storočie. Jedná sa o to, že v tomto systéme sú zabudované také vo viacerých vrstvách, také siete, jednoducho, alebo také kontroly, ktoré jednoducho nedovolia k tomu, aby kriminálne alebo mafiózne elementy sa dostali do politiky. A práve to je ten bod, ktorého celá Európa alebo celý svet trpí, lebo vlastne dá sa povedať, že tzv. Demokracia, o ktorom sa to vo veľkých písmenách hovorí, je vlastne úplne naplnená práve týmito elementami. Takže čestný človek sa vlastne do riadenia jedného štátu skoro nemá vôbec možnosť sa tam dostať a uplatňovať. Vždycky tie najhoršie, najzločinnejšie elementy sa dostajú do týchto výšok a oni sa samozrejme zväčša len o svoje bačky a o svoju moc zaoberajú. Čo sa stane s tým chudobným národom, toto ich fakt vôbec nezaujíma. A toto sakrálne kráľovstvo, ktoré síce tak na počutie fakt feudálne si sa vyznieva, ale len to, že to kráľovstvo, to slovo tam znie, to fakt nemá nič s tým spoločného. Tuto nezáleží na tom, či sa to volá kráľovstvo, alebo či to je Maharadža, alebo či tam je prezident, alebo jak sa to tam nazýva. Jedná sa o to, že ten systém, ako je postavené, do jakej miery je schopný spravodlivo viesť tú spoločnosť, kde do najväčšej miery sa dá uspokojiť každá vrstva tej spoločnosti. A my sa o to snažíme a vieme, že to sami snáď aj veľmi ťažko dosiahneme, ale keď necháme spoznať toto spoločenské zriadenie v iných európskych krajinách, a už mám dosť dobre pozitívne skúsenosti, lebo som už o tom hovoril v Horvátsku, hovoril som o tom v Poľsku, teraz už som našiel aj na Slovensku takých ľudí, čo si to, keď si to vypočuli, fakt mi nevedeli namietnúť také body, kde by cítili nejakú nespravodlivosť. Dobře, určitě se dozvíme více teda na přednášce. O tom, jestli dovolíš, jestli bych mohl přeložit, mám tady dotaz na Alexandra. Mají se teda lidé bát u nás? U nás jsou lidé trošičku skeptičtí v tom pohledu, co se týká, jakmile to zavání. Mají se bát feudalismu? Přichází ho asi ne, že? Jaký máš na to názor? Od Kroaten Angst haben müssen, dass irgendwann mal Feudalismus wiederkommt, weil bei euch sind auch Anstreben, dass ihr euch zur Heilige Krone anschließt. Haben wir nicht Angst vor Feudalismus dadurch? Nein, wir haben schon.